Tak je to tady, máme tady první část našeho rozhovoru s chlapama, který přijeli až ze Slovenska. Já vás tady zdravím a zdar chlapi. Zdravíme, čau. Ahoj, jak je? Nazdar, pohoda. Pohoda, tak jo. Ale na první pohled, když na vás tak koukám, nevypadáte zrovna nejmladší, nechci se vás dotknout, ale nepatříte určitě k té mládeži s klíčenkama, tak byste nám mohli říct, kdy a jak jste začínali s rapem. V prvom rade mládež s kľúčenkami má aj 25, to som už videl, ale nie. Nepatríme medzi tých najmladších, samozrejme. Začali sme približne v roku 91-92. 91 to bol ešte len Doktor Alban, ale už v 92 sme už naďabili na nejaké dobré rapy. V 93 prišiel na Slovensko prvý album skupiny RSC, takže mali sme nejaké vzory, ak sa to tak dá povedať. Snažili sme sa robiť veci, nahrávať texty, pracovať na tom, mali sme jednoduchú techniku, samozrejme chudobní ľudia z chudobnej rodiny, hej. Nahrávali, snažili sme sa skúšať v pivnici u Juvu, ďalšieho rapera, ktorý tu teraz nie je. A tak to pomaly vyvíjalo, až prišiel rok 95, kedy sme nahrali prvé demo, zmohli sme sa na to za 500 korún a to sa celkom uchytilo a na základe toho to už pokračovalo ďalej, ale to nie sú začiatky. Jasně, tak jo. Ale vaše jméno je SS, jednotka slovenský starostlivosti, je to tak? Je to tak. Je to tak, co můžete nám to nějak vysvětlit pro diváky, co to znamená? S tým prišiel Juva, škoda, že tu nie je, ale nemohol prísť, to je škoda. Znamená to jednotka, už slovo jednotka v sebe obsahuje niečo ako jednotu, čiže sme naozaj spolu, sme priatelia, skutočne rozumieme si, máme podobnú filozofiu, podobné názory, podobné myslenie. Slovenská starostlivosť. Keď sme začínali, tak čo sa týkalo hip-hopu, na Slovensku toho príliš veľa nebolo. Preto sme sa chceli starať. Takže jednotka slovenskej starostlivosti. Jakože takhle. Áno. Jo, tak to je fér. Ale veď se tady zmiňoval už o vaší desce, nebo on to vlastně zmiňoval už i v písnice jedný starý, vy jste vydali tenkrát Kompromis, se jmenovala ta. Áno, nebo deska, je to CDčko, my ho tady ukážeme lidem, aby se na něj mohli podívat. A tak nám o tom něco povězte tady o tom CDčku, kdy jste ji vydali u koho? Takže tento album vznikol na základe dema, o ktorom som hovoril. A rozposlali sme to do všetkých nahrávacích štúdií. To sme mali takýto systém vychytaný. Jasný. A koľká to je to rok? Tento rok je 97, keď sa to vydalo. Takže v podstate je to tvorba od roku nejak 93 až 97, môžeme to tak nazvať. Štvortrekové veci, ťažké časy. No a chytilo sa toho vydavateľstvo SQ Music a ponúkli nám možnosť nahrať album. Takže z pivnice sme hneď vyšli do nahrávacieho štúdia veľmi dobrého na tie časy v Košiciach digitálne. Dobrý. A je to, víš co, v tomhle roce 97, já myslím, že na Slovensku moc lidí nevydávalo, jestli vůbec někdo, jak to, že vám se to povedlo. Bylo to tím, že jste rozesílali, takhle bombardovali lidi těma CDčkama, nebo... Mám dojem, že sme mali kus šťastia, pretože keď sme prišli do nahrávacieho štúdia SQ, chlapík si nás tam posadil, producent Mikletič, celkom známy, ale nemal o hip-hope príliš veľa známeho. Sedli sme si do kresla a povedal, chlapci, pozrite sa, tu je polička, tu sú rock, jazz, ďalší rok a tak ďalej. Vybral som si vás, pretože je to niečo nové. Takže bol to človek, ktorý možno mal pokrokové myslenie, tak si vybral rapovú hudbu. Jak tu desku, to vaše CDčko vidíte dneska s postupem času, hrajete to ešte na nejakých koncertech, nebo už? Tieto staré veci. Tyhle staré veci, no. Tieto staré veci sme, myslím, prestali hrávať nejak v roku 2000. Proste už ich nehrávame. Máme plné hlavy tých nových vecí, pretože predsa len bola to dlhá prestávka medzi tými albumami, takže sústredíme sa len na tie nové veci. Niekedy ako prídavok to zvykneme dať. Jasně. Slovenská scéna z Čech není příliš patrná, ne? Že ten kontakt se trošku oddaluje. Jak to vypadá tam u vás, kde bydlíte se scénou? Máte tam víc kapel, nebo jste tam jenom vy, jak Mejdany, jak tam jedou? Prievidza. O tom by mohol Áde viac povedať. Tak to ide. V Prievidzi tá scéna je rozbehnutá v podstate od vtedy, čo chalani. Ešte staré zloženie začali a ovplyvňovali tú generáciu, ktorá išla po nich, vrátane mňa. V súčasnosti v Prievidzi pôsobí asi nejakých 5 skupín a v podstate držíme pokope, máme podobné názory a tak dá sa hovoriť tam o také lokálnej menšej scéne. Tak to má nášho mesta. Tak jo, díky. Hele, takže víc si povíme až po aktualitách. A máme tady JSS po druhý. Ade, ty jsi dělal nějaký svoje vlastní projekty, že nějaký sola, co nám k tomu můžeš říct? Tak donesol som ukázať v podstate, toto je prvé demo CD moje, ktoré som robil v roku 2001. To je moja prvá rapová prvotina
dá sa povedať, že na tom som sa učil tvoriť hudbu, písať texty, v podstate všetky veci, ktoré som sa dovtedy naučil, som zhodnotil práve na tomto demáči. A ešte tady vidím nejakú desku. To je vlastne platňa, ktorá vyšla nedávno cez leto, vydávali ju Art Attack Records, ju vydalo a je to v podstate remix jednej z najúspešnejších vecí z toho demo CD. Yes. A z druhej strany je to nová vec, ktorú mám v spolupráci s Jazzym. Tak jo, tak vlítneme asi na to vaše CD, kvůli kterému jste tady přišli. Je to album Jednotka slovenské starostlivosti, tady i buklet. To nie je tak bežné. Hele chlapi, slyšel jsem někde, že jste mluvili někde o 2 letech, že jste 2 léta, 2 roky nechali zrát tohle album, je to tak? Je to presne tak. Vlastne začalo sa na tom pracovať už v roku 2001, tesne po dokončení tohto môjho dema a je to vlastne 2 roky zhromažďovania nápadov, či už textovo, hudobne alebo produkčne. V podstate bolo to také spontánne a vyvrcholilo to práve teraz. Asi nechtěli jste prostě nic uspěchat, takže se to nechali pěkně pomalu, než se to všechno nahromadí. Tak jo, jak byste popsali váš styl pro lidi, kteří vás ještě neviděli? Bolo tvrdší, nebo taková jakože pohoda? Myslím si, že je to skôr rap, čo má reč, sme nazvali album, takže snažili sme sa vsádzať na obsah, my raperi a textári a AD tiež na hudbu, takže sme sa s tým veľmi hrali, je to jemný album, dá sa povedať. Jedna našlapaná, dve našlapané veci, tretia, možno 3, dobre. No potom sa to už vynie v takom jemnejšom tóne. Sú tam veci, ktoré sú skôr niektoré na meditáciu, na rozmýšľanie, na také prispôsobovanie si tých textov vlastnému nazeraniu. Jasne. Já vím, že je to taková trapná otázka, ale můžete se k někomu přirovnat, co? Prirovnali nás už něčemu někde. Je to dosť špecifické. Ozzy Osbourne. Tak jo, jestli chcete Ozzyho, tak si kupte tu jejich pecku. CDčko. Ale už jsem mluvil jednou o tom věku vašem. Myslíte si, že čím je člověk starší, takže to má vliv na tu lyriku, na psaní textů, to má větší obsah? Jedna česká kapela hovorila, že hip-hop je kultúra bez hranic. Tak určite je to... Či to má dosah? No jasně, dosah. Má, je to iné. Starší prostě máš větší přehled. Musí to byť iné. A ak si napočúval strašne veľa rapu, urobil veľa vystúpení, tak ten štýl bude iný. Aspoň v našom prípade je ten štýl umierenejší. Neviem, či to je dobré, ale myslím si, že pre nás je to dobré. Je to, máme také estetické nazeranie. Jasně, tak jo. Ještě než se rozloučíme, tak nám můžete říct, kde se dá sehnat to vaše nový CD, nebo prostě všechny ty věci tady od vás. Prodává se to někde? Takže na Slovensku sa dá zohnať to CD na artattack.sk. Přes internet se to dá. Cez internet na šope Art Attacku a vlastne u vás v Čechách sa dá zohnať v šope Baraku. Přes Barák. Tak to byl váš sestřih a klep, mohl by se nám k tomu AD něco říct? No, tak v podstate ten prvý, to je zostrih z krstu, ktorý prebiehal v Prievidzi tohto albumu. Jasne. Nášho, nového. A sú tam v podstate 3 živé vstupy zostrihané dokopy a ten druhý, to je nízkorozpočtový videoklip, ktorý sponzoroval Art Attack a v podstate točil to Dík. Jasne. Tak jo, chlapi, já vám děkuji, že jste přijeli z takové dálky. Mějte se a makejte stále tvrdě. I taky. Tak jo.